Balónové lety robíme v Bratislave a v okolí. Čo to znamená? Daný deň letu štartujeme podľa profilu vetra. Napríklad, keď fúka sever, tak krásne lety sú z Červeného kameňa, Pezinskej Baby, Sene, Senecké jazera. Zameráme si sever, týmto smeráme sever. Teraz vypustím pekne balóny. To znamená, že keď pojeme Senkaj, tu máme zámok týmto smerom. Budmerice, Báhoň, Veľký grob. Pustíme si balónik naplnený héliom, to nám potvrdí smer vetra, všetci nasadneme do auta a ideme na miesto štartu. Ale ho ubralo. Príprava na let na balóne je hotová. Ešte si chce niekto šlupnúť? Na mieste štartu balón rozbalíme, nafúkneme a pasažieri odletia. Zmestí sa tam 3 alebo 4 pasažieri plus pilot. Je to v závislosti od váhy pasažierov a vonkajšej teploty. Letí sa hodina letu plus minus nejaké minútky, aby sme bezpečne pristáli. Pristávanie bolo také zo všetkého také najviac, lebo tam, že do kolien a zrazu zastavili, to tak trhlo, že tak už stojíme, za chvíľku zase sme ešte išli, som sa naozaj bála, že už nezastavíme, to tam trhalo stále, ale super. Ani som nevedela, kedy už sme vlastne nad tou zemou, úplne to bolo také prirodzené, také super. Príroda okolo, vidieť tam všetko, polia, lúky, tí ľudia, ako nám kývali od spodu zo zeme, akí boli radi, že vidia balón lietajúci nad ich dedinou alebo obcov, to bolo fajn. Ja musím ešte povedať, že mne sa najviac páčilo to, ako sme ten balón na začiatku rozťahovali a celý ho nafúkovali, to bolo úplne to najlepšie z toho. Fakt, že zážitok, 15 minút sme naťahovali balón, úplne zážitky, až kým sa to nafúklo, to bolo fakt výborné. A potom ten prelet na ten hrad, tak to bolo úplne úžasné tiež. Si štekali z dediny a my sme sa úplne len kývali všetkým ľuďom, čo sa úplne tešili dole na ulici. To sa mi najviac páčilo. Doslova som preleteli Čachtický hrad. Alebo Červený kameň skôr. Áno, Červený kameň. Takže ďakujeme, uži si to. Ďakujeme, uži si to.